Môže pitie materského mlieka spôsobiť zubný kaz? Nuž áno, aj nie. Keďže sa na túto tému vedú vášnivé debaty, rozhodla som sa uviesť kolujúce konšpiračné teórie na právu mieru z môjho pohľadu matky, zubárky. Ahojte, som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a dnes si rozoberieme, či existuje vzťah medzi kojením a zubným kazom raného detstva. Často sa stretávam v ambulancii s vystrašenými rodičmi, ktorí prídu do ambulancie s malými deťmi a tie majú zúbky úplne zničené. Kazy raného detstva sú veľmi agresívne a ničia mliečne zúbky pomerne v krátkom čase. Tento typ kazu so sebou nesie veľké riziko vzniku mnohých komplikácií ako zápal, ktorý sa vie škaredo a rýchlo rozšíriť. Prichádza silná bolesť, keď dieťatko často nevie ani poriadne spať, tak nám neostáva nič iné, iba nevyspatý a vystresovaný navštíviť zubára. Aby bolo jasné, kojenie je to najlepšie, čo môžete svojmu dieťatku ponúknuť. Materské mlieko je potrebné pre správny vývoj a rast a to isté platí aj pre zuby. Umelé mlieko sa zložením nevyrovná materskému mlieku a v porovnaní s materským mliekom obsahuje aj viac cukru. Materské mlieko obsahuje vápnik a fosfát a tieto látky vytvárajú najlepšie základy pre silné mliečne aj trvalé zúbky a takisto aj pre všetky kosti. Zároveň je to veľmi silný akt, kde vzniká krásne puto medzi maminou a jej bábätkom, lenže všetko má svoje medze. Kojenie ako také nespôsobuje zubný kaz, no môže, ak praktizujete nekontrolované kojenie na povel dieťaťa, a to hlavne v čase, keď sa mu už začali prerezávať zúbky. Stačí, že drobec pipne a vy už letíte so svojou čerpacou stanicou a tankujete mlieko o 106. Dieťa treba krmiť, keď je hladné a nepoužívať kojenie ako nástroj na skrátenie si dlhej chvíle či ukľudnenie dieťaťa. Na to môže slúžiť cumlík. Link na video o tejto téme nájdete v popise. Veď to moje baby je také kľudné a spokojné, keď si dúdle prsník. Áno je, ale aj baktérie na jeho zúbkoch. Ak sú zúbky príliš dlho a príliš často namačané v mlieku, tak je to podobné, ako keď si my, dospeláci, podsuckávame non-stop kolové nápoje či iné super sladené nápoje. Detičky, ktoré majú menej ako 1 rok, nemajú kazy, pretože ešte produkujú veľa slín, čo pomáha zmývať baktérie preč zo zúbka. Keď sa však približia k hranici 1,5 roka a pribudnú im zúbky, tak sa tieto nesprávne návyky stávajú nebezpečné. Neumývame zúbky po každom krmení. Nie je to predsa až taký problém vyčistiť každú plôžku zúbka jednozväzkovou kefkou. Je maličká, takže si pekne poradí s maličkými zúbkami. Silikónové náprstky imitujúce kefku túto prácu skrátka nespravia. Tie sú fajn, kým ešte bábo nemá zúbky. Je fajn dať sa napiť nášmu drobcovi, keď už má v pusine zúbky. Po každom kojení aspoň trošku čistej vody. Tá spláchne aspoň šťastí zvyšky mliečka zo zúbkov a tak ostane menej stravy pre zubožrútov. Dlhotrvajúce časté nočné kojenie, keď už sú zúbky v puse, je tiež problém. Keďže dieťa má v noci zníženú produkciu slín a tak skoro všetko mliečko, čo po vypití ostane na zúbkoch, slúži ako výživa pre baktérie, no a tie rozkladajú sklovinu. Riziko takéhoto nekontrolovaného kojenia je, že dieťa si z toho urobí voľnočasovú aktivitu a mliečne zúbky, hlavne tie vpredu, sú konštantne atakované mliečným cukrom. Baktérie tak majú šancu na útok. Dlhodobé a časté vystavenie sa mlieku a nízke pH vedú veľmi rýchlo k hlbokému kazu. Netvrdím, že nemáte kojiť alebo že je to zlé, len je potrebné sa k tomu stavať s rozumom. Je to citlivá téma, no rodičia mi často vravia, že im o tomto nikto nikdy nepovedal. No a potom netušíme, prečo má náš drobec zničené zúbky, veď predsa papá iba materské mlieko. Budem veľmi rada, ak toto video pomôže čo najväčšiemu počtu z vás, pretože aj môj deň má iba 24 hodín a nie som schopná u seba v ambulancii privítať všetkých. Tak budem rada za každý like a zdieľanie. Ďakujem a dovidenia!